Domov dôchodcov a domov sociálnych služieb pre dospelých v Holíči bol po roku opäť plný kvetín. 13. júna sa tu konal už 12. ročník podujatia nazvaného Kvetinový deň. Ľudovými pesničkami sprevádzanými hrou na hudobné nástroje pozdravili účastníkov klienti holíckeho zariadenia. V mene organizátorov potom osobne pozdravili prítomných hostí, ku ktorým patrili opäť aj predstavitelia mesta. Mimoriadne bohatá účasť potvrdila obľúbenosť tohto podujatia. Na súťažné popoludne v aranžovaní kvetín zavítalo 10 kolektívov. Okrem troch družstiev domáceho domova prišli svoje tvorivé nadanie predviesť kolektívy z domovou dôchodcov či sociálnych zariadení z Osenice, z Gbiel, Unína, Mokrého hája, z Borského Mikuláša, Šaština stráží a poprvýkrát seniorky z Holíckej jednoty dôchodcov. Úlohou každého zo súťažných tímov bolo zhotoviť aranžmán z kvetín podľa fotografickej predlohy, ktorú si na začiatku vyžrebovali. Povzbudiť tvorcov v ich úsilí prišli aj predstavitelia mesta, ktorí si so záujmom pozreli, ako jednotlivé diela dostávajú svoju výslednú podobu. Vybrať tú najlepšiu prácu bolo veľmi ťažké. Organizátori preto ocenili všetky zúčastnené kolektívy. Okrem spomienkového darčeka a malej torty si odnesli aj svoj vlastný aranžmán, ktorým sa budú môcť pochváliť priateľom, spolubývajúcim vo svojich zariadeniach.